Seruste ľudia, ja vás vítam pri tomto novom videjku z recenzie týchto dvoch foťákov. Tento tretí vám len ukážem. Tak, aby sme sa na to mohli vrhnúť, vám poviem, čo koľko stálo. To vás určite zaujíma. Tento foťák 2,50 €, tento foťák 2,50 €. Tu cena neurčená, pretože som ho mal odmala. Tak začneme týmto foťákom. Najskôr vám poviem o tomto foťaku. Je to 3x optický zoom foťák. Má internú pamäť. 2x dvojačkové baterky sa do neho vkladajú. A nie SD karta, ale ešte tá staršia, predtým karta jak bola. Je to foťák 3,2 megapixelový, je to Olympus Cammedia Digital Camera C370 Zoom, má aj blesk. Takže akože celkom fajn foťák, stál 2,50 €. Druhý foťák je taktiež Olympus, ale zoom má iba 2,8x, lenže je to Olympus FE115 a už má 5 megapixelov a takisto blesk. Sú veľmi podobné. A ten posledný Canon, čo som vám hovoril, to je už modernejší. 5 megapixelov, 4x zoom. Jediný rozdiel je, že už je tu SD karta UP, ale maximálne 2 GB a takisto dvojačkové baterky. Tých sa nevie nabažiť. A tiež na statív. A mám ešte jednu kameru, ktorú používam na nahrávanie videí. Panasonic vie nahrávať videá 4K, 30 fps. Viacej nepotrebujete vedieť. Tak a teraz vám ukážem tieto foťáky, aké sú akčné pri točení videí a fotografovaní. No, takže ľudia, najlepší z foťákov je samozrejme moderná kamera, lenže moderná kamera je aj drahá. Takže ale vo videu akože jednoznačne kúpte si modernú kameru. Lenže vo fotkách najrozumnejšie pre vás bude Olympus 5 megapixelov. Ten má akože najlepšiu kvalitu, fakt veľmi dobrá. Takisto Canon 5 megapixelov, celkom fajn. Ale kebyže to mám zaradiť od 1 po 4, zaradil by som to Olympus 5 megapixelov 1, moderná kamera 2, Canon 5 megapixelov 3, Olympus 32 megapixela 4. Ale vo videu najviac prospela moderná kamera, na druhom mieste je Olympus 5 megapixelov, na treťom mieste Canon 5 megapixelov a samozrejme na štvrtom
Kamera 3,2 megapixel. Tá 0 bodov. Nekupujte. Aj keď bude za 2 eurá. Nekupujte. A sme na konci dnešného videjka. Dúfam, že sa ti videjko páčilo. Daj odber, like, aby si nezmeškal ďalšie videjko. Ale, aby som sa vrátil k tým kamerám. Tento foťák je na dve veci. To rovno do koša. Túto kameru, keď chcete kameru lacnú, kúpte si toto. Je to najlepšie, čo môžete urobiť. A toto, neviem, tak pol na pol. Uvidíme sa na budúce. Čau, čau.